Co jste dělali před 50 lety? My založili nejúspěšnější československou poprokovou skupinu všech dob. A prodali jsme přes 4 miliony alb. Jen alba Detektivka se prodalo 650 tisíc kusů a je to nejprodávanější album v historii československé pop music. O 10. hodine večer sa pri dopravnej nehode vážne zranil známy spevák a šéf skupiny Elán Jožo Ráš. Nehodu zavinil řidič osobního vozu, který mu nedal přednost. Lékaři označují jeho zdravotní stav za velmi kritický. Kdyby si žil ešte raz, urobil by si niečo inak? Asi nie. Ja som veľmi spokojný so svojím životom. Verím, že som tu už za odmenu. A ešte jedna vec, nikdy neuverím, že umrem. Keby bolo niečo, čo sa ti dá zjesť, okrem neba na tomu, a nie to odnieť. Cvičte, trénujte, lebo budete spievať. Najhoršie výčitky sú tie nemé, prečo sa súčasne milujeme a zraňujeme. Všetko vieme, prečo sa kápeme, nekápeme, je zázrak. Koncertovali tu slávny Rolling Stones, Beatles alebo aj Frank Sinatra. No a dnes sa zapíše do histórie slovenskej populárnej muziky. V New York Carnegie Hall je slovenská skupina Elán. Chlapci sú ešte lepší ako boli za mladá. Super, super, dodali nám Elánu do života. Ďakujem Elánu za Elán. Legenda Elán je už dnes zapísaná v sieni slávy.